Facebook už nebude zadarmo. Bolo to doteraz tak pre každého doslova úplne zadarmo a možno ste počuli, že za Facebook sa bude platiť. Pozdravujem a moje meno je Milan Vaško, som online mentor a expert na sociálne siete. Na začiatok vás chcem všetkých poprosiť, aby ste dali like, napísali komentár a klikli na to tlačítko odoberať, pokiaľ vás zaujímajú sociálne siete a chcete naozaj vďaka sociálnym sieťam si vytvoriť podnikanie online také, aby ste vďaka mobilnému telefónu zarábali. A poďme teda späť k tejto téme, o ktorej dnes chcem hovoriť, pretože viacerí mi písali, čo sa to deje s tým Facebookom, alebo doslova niektorí boli úplne zhrození a vystresovaní, že wow, že Facebook nám zablokujú, Facebook to nebude na Slovensku. Určite ste počuli tú prvú fámu. Potom prišla tá druhá, respektíve tie veľmi zaujímavé médiá. Bohužiaľ sa to deje aj na Facebooku, na Instagrame, na YouTube. Nebudem menovať tie kanály, kde píšu, Facebook bude od 1.1. od každého pýtať 9,90 mesačne. Toto, priatelia, nie je pravda. No a poďme teda k tomu, aby sme naozaj si povedali, že akým spôsobom sa bude platiť za Facebook, alebo akým spôsobom bude práve Facebook od nás pýtať peniaze. Pravda je tá, že máme dve možnosti. Možnosť číslo 1 je tá, že môže si zaplatiť, to znamená, možnosť číslo 1 je tá, že ti vadia, alebo ti jednoducho si na nervy z toho, keď ti chodia, vyskakujú na Facebooku reklamy. Určite si to zažila. A práve vtedy ti Facebook ponúkne možnosť číslo 1. Možnosť číslo 1, že si aktivuješ predplatné alebo máš možnosť číslo 2, že budeš používať Facebook zadarmo, ale vtedy musíš jednoducho kliknúť na to tlačítko súhlasím, klikneš najprv na tlačítko používať zdarma, potom klikneš na tlačítko súhlasím, že súhlasíš vlastne, že môže naďalej používať Facebook informácie z tvojho účtu v centre účtov a na účely reklám. Na personalizáciu reklám a meranie ich úspešnosti naďalej budeme používať cookies v vašich produktoch. Takže toto tam jednoducho máte, ja to tu prikladám práve tu, aby ste si to mohli pozrieť, pretože každý jeden 100% dostane skôr či neskôr takéto hlásenie. Niektorým to vyskočilo na Instagrame, niektorým na Facebook. Facebook je stále majiteľom aj Instagramu, to znamená, že je to úplne jedno, či to odsúhlasíte na Instagrame, na Facebooku, proste máte dve možnosti. Možnosť číslo 1 vybrať si to, že naozaj každý mesiac budete platiť 12,99 € a tým pádom vám Facebook nebude tam dávať reklamy. Bez používania reklam môžete naďalej používať Facebook úplne komfortne. Mimochodom je to niečo podobné ako na YouTube. Na YouTube takisto členstvo premium. Ja si to takisto platím. Je to nejakých 7,19 z jedného jediného dôvodu, pretože keď pozerám na YouTube videá, alebo jednoducho naozaj mám pustenú nejakú meditáciu, alebo proste nejaký vzdelávací kurz, ktorý je cez YouTube video, tak jednoducho nechcem sa dať rušiť, aby mi tam vyskočila nejaká blbá reklama. Tu si kúpte Ariel, tam si kúpte, ja neviem, taký produkt, onaký produkt, alebo úplne tie hovadiny, však poznáte tie reklamy. Takže toto je tá možnosť 1, zaplatiť si 12,99. Áno, vtedy sa Facebook platí. A druhá možnosť je tá, že klikneš, že to chceš používať zdarma, tým pádom odsúhlasíš to. A na rovinu poviem, že absolútne nič sa nedeje, pretože bude to všetko to, čo bolo doteraz. Ak si niekto myslí z vás, že neviem, čo sa stane, nestane sa, pretože povedzme si tie naše dáta, tie naše informácie a tá personalizácia tých reklám a tak ďalej, veď ono sa to deje aj doteraz. Takže nebudem o tom hovoriť dlho, každý máme na to svoj názor. Prosím vás, hlavne nepodliehajte žiadnej panike, žiadnemu stresu, pretože naozaj nič také vážne sa nedieje. Jediné, čo urobil Facebook, urobil to, že dal možnosť ľuďom, podnikateľom, tým, ktorí chcú si platiť 12,99 mesačne, aby jednoducho ich neotravoval Facebookovými reklamami a proste aby im tam nevyskakovalo kadečo. To je jedna jediná novinka, čiže buď si to dáš, buď to budeš platiť, keď to nebudeš platiť, môžeš naďalej používať Facebook. Samozrejme, tí, ktorí ste písali, nakoniec chcem povedať jednu vec, že Facebook je hovadina, je to blbosť, ono to nefunguje a je mi to úriti, je mi to prd, ja to nepotrebujem používať ten Facebook. Pozor, uvedom si jednu vec,
že Facebook je stále aj na Slovensku a práve tu si môžete pozrieť, vám prikladám taký ten graf z Google Trends, kde jasne vidíte, že tá najmasívnejšia, najväčšia sociálna sieť je aj na Slovensku Facebook, dokonca si to môžete pozrieť aj podľa tých krajov, v ktorom kraji ako to je zastúpené. Až potom, druhý je YouTube, to budete prekvapení, až potom ďaleko malinké to červené je Instagram. Takže ďakujem za pozornosť tohto videa, keď sa vám toto video páčilo, určite prosím vás, dajte tam, kliknite na like, alebo to srdiečko, napíšte do komentára, ako to máte vy, či si platíte a aké máte s tým skúsenosti. Ak máte niekto novšie informácie, prosím napíšte do komentára, za čo vopred ďakujem. Kliknite na odoberať, pretože takýchto videí budem točiť pre vás viac. A teším sa na vás v ďalšom videu. Pozdravujem, prajem veľa úspechov. Na záver ešte prosím vás, tí, ktorí máte záujem o online biznis, ako si vybudovať online biznis, online podnikanie, tak prikladám tu dolu v popise videa link, môžete sa pridať do facebookovej skupiny, tá facebooková skupina je asi 2 dní, 3 dní nová, teraz som to dozadu vytvoril, tá facebooková skupina sa volá Do Online, je to skupina pre tých, ktorí chcú budovať, ktorí chcú vystavať, ktorí chcú naštartovať, ktorí chcú nastaviť, ktorí chcú zlepšiť svoj biznis online, svoje podnikanie online. Teším sa na vás na všetkých, pozdravujem vás a prajem veľa úspechov. Čaute.